vnímame ako raj. Zmietame históriu zo stola všetko, začíname odznova. Sme hrdinovia nocí, králi digitálnych veľmocí. V anonymných veľkomestách hrozne ľahko sa nám klame. Vyťali sme lesy a bez kyslíku v hlavách sa umámení sebou s citmi hráme. Sme generácia Y, regenerácia Y. Za oknami nám fúka plytkosť zbesilo. My máme v počítačoch virtuálny máj. Neodhadnete, čo je príslušné nášmu veku. A čo skúsenosti so sexom prostredníctvom internetu. A pritom nás to mrzí, že sme si takí cudzí. I wish I was born as music. Music, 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 music. Ďakujem. Katarziu teda tak zľahka poznala som aj túto pesničku a veľmi rada sledujem tvoje koncerty, ktoré sú, musím povedať, stále úspešnejšie a navštevovanejšie. Ďakujem. Ty sa tak medzičasom usmievaš vždy, to je z rozpakov, alebo ty sa tak rada usmievaš na ľudí počas? To sa sama na sebe smejem. Čiže môžeme sa aj my na tebe počas toho, keď spievaš? Jasné. Je to v poriadku, dobre. To je super. Aj pančušky si nám teraz ukázala. Á, aké máš prepáčte. pekné. Sú veľmi pekné tie pančušky. Ďakujem. Požičiam ti. No, ale... Len máš o 3 Opraté, čísla menšie asi. Ale nie, to myslím, že až tak. Ako máš tie nohy skoro po zem. Takže zatiaľ hompáľaj nohami, užívaj no, tak si. to tu mám akože byť, hej. Môžeš si sadnúť zatiaľ aj pani doktorke Klimovej, ak máš chuť. To by bolo super, lebo sa tu cítim ako trstina vo vetre. Krásne si to povedala. Ďakujem. Chodiaca trstina Ja teraz obídem. prebehne. A my si zavoláme. Môžeš aj tuto pod tým lustrom stáť zatiaľ. Tam sa nezmestím tiež. Nie, zlatá. A ty sa voláš Katarzia preto, lebo ako ľuďom prinášaš nejakú katarziu? No nie, skôr som o sebe sa snažila priniesť nejakú, keď som robila tie pesničky, nejakú očistu. Čiže my sme súčasťou tvojej terapie teraz všetci. Presne tak. Tak